No, ale schody a chodníky už dávajú zabrať. A tu aj suseda zabrať, on je mladší. Ešte toho zdravia by trebalo, ale to nám furča nezabezpečí, to si musíme sami. Nachádzame sa v košickej mestskej časti Dargovských hrdinov, ktorý mnohí poznajú aj pod názvom Furča. Ako sa tu ľuďom býva? Poďme sa ich opýtať. No, ja už som taká aklimatizovaná, lebo som sa presťahovala z dediny, ale už som, myslím, že spokojná. Najprv som mala problémy s tými kopcami, ale už som si zvykla aj na to. V pohode. Akože odkedy mám dieťa, tak to je trošku komplikovanejšie, lebo detské ihriská sú dosť niečo také. Ale ináč v pohode. Tá zeleň okolo. Máme dosť veľa tých stromov, vtáčikov, takže ja som spokojná aj napriek tomu, že je to akože terén ten taký strmý, ale vôbec nám to neprekáža. No a pre deti tiež je akože dosť veľa ihriska nejakých. Vtedy, keď som tu býval, tu som chodil do škôlky, čo je rovno tu, čiže som vstával neskoro. Ešte aj školu mám tam na Furči, aj obchod je blízko, čiže je tu to pekné. Je dieťaťa, ťažko sa tu dá prejsť niekam, lebo všade samé schody. Žiadna rovinka, ako napríklad na Ťahnovciach alebo na terase. No a pozitíva, všetko po ruke je tu v podstate, takže nestažujem sa až tak. Ale ukážu ďalšie roky. Veľa rokov bývam. Tak pekné sídlisko, dá sa, len ma rozčilujú také neporiadok a odpadky, alebo také, že viete, za stromami niekde, alebo na konci hryska. Tak robíme si to my sami ľudia. Čo sa vám tu najviac páči? Že mám tu blízko lesopark, že môžem vybehnúť hocikedy. Teraz som na dôchodku a ráno vstanem a viem, že môžem si vybehnúť hore.